Zdravím vás všetkých. Dnes by som vám chcel ukázať príbeh zdravotnej sestry Eriky McKenzie, ktorá skrývala celoživotný boj so závislosťou na liekoch na chudnutie, ktorý sa skončil tým, že sa zrútila k zemi do bezvedomia a zažila mimoriadny zážitok blízkej smrti. Navštívila nebo aj peklo. Tak poďme si pozrieť tento rozhovor s Erikou McKenzie. Volám sa Erika McKenzie a pochádzam z Arapahoe v Nebraske. Je to malé mesto v Nebraske, ani nie s 1000 obyvateľov. Žiadne semafory, ani nič podobné. Nezamýkali sme si dvere. V skutočnosti ste si nechali kľúče v zapalovaní. Vo všeobecnosti to bola veľmi malá komunita. Každý sa poznal. Keď sa teraz oberiem späť, je na tom toľko vecí, ktoré si skutočne cením. Mohla som sa zúčastňovať všetkého, čo som len chcela. Bola som redaktorkou novín, zúčastňovala som sa divadelných hier, pochodového orchestra, jazzového orchestra. Nastal bod, keď som bola na základnej škole, keď zrazu záležala na tom, ako vyzeráte. A boli ste za to súdení. A ja som z nejakého dôvodu bola tou osobou, ktorá na seba vyvíjala obrovský tlak. A tak som si myslela, dobre, nie som dosť dobrá. Cítila som obrovský tlak na svoj vzhľad, ale hlavne od seba samej. A čo môžem urobiť, aby som to zmenila? Začala som pracovať na svojom tele, pokúsila som sa zmeniť, aby ma ľudia prijali, aby ma mali radi a aby som zapadla do komunity. Keď som mala 12 rokov, začala som trpieť bulimiou. Keď sa teraz obzriem späť, nikdy som nemala nadváhu. Aj keď som to tak vnímala, nezáležalo na tom, o koľko som staršia, stredná škola, vysoká škola, mladá nevesta, potom matka, práca v pracovnom procese. Vždy sa zdalo, že občas existuje tento úsudok, ktorý som znova cítila, tlak na seba. Nie je to dobré, nie som dosť dobrá, neviem, čo robím zle. A bol to vzorec bulimie, proste mi zostalo a takto som sa s tým vyrovnávala. Moja prvá práca po škole bola ako zdravotná sestra a pracovala som s lekármi, ktorí mi predpisovali fentamín, fenfen, čo sú narkotikum 5. triedy. Je to tabletka na chudnutie a vtedy to bolo veľmi populárne. A ľudia to brali bežne na chudnutie. Nikdy som neexperimentovala s drogami, keď som vyrastala, ani s ničím podobným. Pila som len alkohol a tak som si neuvedomovala, aké je to návykové. A ani som si nevšimla, že to ovláda môj život. Bola som na tom úplne závislá. A bolo to hrozné tajomstvo, ktoré som skrývala pred všetkými, vrátane môjho manžela. Pretože túto tabletku by ste nemali užívať dlhodobo. Farmaceuticky bola navrhnutá tak, aby sa užívala maximálne niekoľko mesiacov. A pod dohľadom lekára. Nikdy nebola navrhnutá na to, aby ju niekto užíval 9 rokov. Našla som lekára, ktorý bol ochotný mi ju predpisovať. Bohužiaľ, najväčšími vedľajšími účinkami tohto lieku sú, že nejete a potom vôbec nespíte. Keď som to mala po rokoch možnosť preskúmať, čo som vlastne jedla, bolo to niečo podobné ako droga metamfetamín speed. Nikdy nie ste hladní, nikdy nie ste unavení, no skúste nejesť a nespať skoro 9 rokov. Začala som pociťovať fyzické vedľajšie účinky a bolo to desivé. Najmä som začala pociťovať problémy s dýchaním. V noci som si ľahla, išla som spať, zobudila som sa uprostred noci a nemohla som dýchať. Tak som vstala z postele a začala som skákať, aby som sa vôbec dokázala nadýchnuť. Ako by mi vypovedali pľúca.
Bolo to desivé. Znova a znova som prežívala tento scenár. Robila som veľmi manické veci, napríklad som bola o polnoci vonku na dvore a s lampou som kopala priekopu, aby som cez zadnú časť dvora vytvorila domáci vodopád. Ak ste záhradník, tak je to možno OK, ale nie o polnoci alebo o 1:00 v noci ráno. Častejšie som začala mávať tieto manické stavy, lebo som nejedla a nespala. Môj manžel sa o mňa tak bál, ale ako som povedala, všetko som popierala. Nepustila som ho k sebe, hanbila som sa za to. Posledná noc bola veľmi ťažká. Myslela som si, že umieram. Nevedela som popadnúť dých a mala som problém aj keď som začala skakať, tak mi dých nenabiehal. Takže celú noc som nespala. Bola to veľmi ťažká noc. Na druhý deň ma manžel posadil, bol veľmi vyčerpaný a povedal: vieš čo, nemôžeme ďalej takto pokračovať, pretože ja musím aj zabezpečiť rodinu. A deti ťa potrebujú. Mala som proste chuť mu všetko povedať. Potrebujeme zavolať sanitku, musím ísť do nemocnice, ale znova ma premohla hanba. Viete, povedala som mu, že všetko je v poriadku, asi len sa potrebujem dobre vyspať. A on na to: dobre, jedno z detí máš v posteli, tvoja posteľ na teba čaká. Manžel mi povedal, on povedal: no, tu si dobre neodpočinieš. Mali sme malý domček. A opýtal sa ma: môžeš šoférovať? A ja som odpovedala, že áno. Tak 1 míľu odtiaľ to je Holiday Inn, ubytuješ sa tam, pôjdeš sa tam ubytovať a tam sa poriadne vyspíš a dáš sa dohromady. Keď tam dorazíš, tak mi zavoláš, že si v poriadku. Tak som išla autom, ako povedal manžel, do Holiday Inn. Prišla som tam a povedali mi, že všetky izby sú obsadené. Bol tam nejaký kongres a v tom čase tam nebolo veľa hotelov. Začala sa mi točiť hlava a nemohla som ani poriadne rozprávať, ale snažila sa mi byť nápomocná, povedala, že asi 3 km odtiaľ to je ďalší hotel. Mala som pocit, že omdliem. Moje pľúca mali veľký problém, ale tento raz sa už nezobudím. Celú cestu v aute som plakala a hovorila som si: Bože, ja to nezvládnem. Povedala som si: prosím ťa, daj ma do ďalšieho hotela, Bože, daj ma do ďalšieho hotela, nech si konečne už oddychnem. Zaparkovala som pri tomto hoteli. Keď som išla na recepciu, prihlásila som, vyplnila som nejaké tlačivá a dali mi kľúče od izby. Keď som prišla na izbu, napadlo ma, že sa okúpem a zrelaxujem vo vani. Možno by mi to pomohlo, taký dobrý teplý kúpeľ. Možno sa upokojím a dostanem sa do pohody. Začala som si napúšťať vodu, aby som naplnila vaňu. Zrazu ma prepadne taký pocit, že ak by som si sadla do vane a omdliem vo vani, tak sa utopím. A nikto ma už nezachráni. Chytila som záchvat paniky, ani som nezatvorila vodovodné kohútiky a vybehla som z hotelovej izby. Bez kľúčov, bez dokladov, bez topánok. Pamätám si, ako som prebehla parkovisko a keď som sa dostala do úplne posledného pruhu, takmer ma zrazilo auto. Pán vystúpil a rozbehol sa ku mne a pýtal sa ma: si v poriadku, si v poriadku? Pomyslela som si, že on je moje záchranné lano. Plakala som
a snažím sa nájsť slová, ktoré by dávali zmysel. Ten muž hovoril veľmi lámavou angličtinou. Ťažko som mu rozumela, ale vedela som, že mi chce pomôcť. Otvoril mi dvere spolujazdca, aby som mohla nastúpiť. Na sedadle bola kniha, tak ju dvíham, aby som si mohla sadnúť. Bola to Biblia. Mal Bibliu a bolo to Božie znamenie, že mám ísť s ním. Tak som to cítila a mala som pokoj v srdci. Tak som vošla dnu a on zavrel dvere. Zdalo sa mi, ako by plakal, ale po anglicky veľmi nerozumel. Snažila som sa s ním komunikovať a povedať mu, že musím ísť do nemocnice. Potrebujem pomoc, umieram. A tak šoféruje asi míľu a zastaví na parkovisku. Tam nás čaká vysoký, mohutný muž. Obaja ma museli vyniesť z auta. Boli sme pred kostolom a vzali ma dnu do svojho kostola. Ten vysoký muž bol pastor. Opýtal sa ma, si v poriadku? Ako sa voláš? Nevedela som si spomenúť. Nevedela som si spomenúť na vlastné meno. Vedel, že umieram. Nejako to vedel. Udrel pesťou po stole, aby upútal moju pozornosť a hovorí: Veríš v Boha? Len si pamätám, ako som s každým nádychom hovorila: Verím v Boha. A keď som to povedala, úplne mi vyrazilo dých. Bolo to také silné, že som sa ocitla mimo tela, hore pod stropom. A nebolo možné sa vrátiť späť do svojho tela. Jednoducho som musela ísť. Keď som sa naposledy nadýchla, bolo to, ako by som teraz konečne mohla dýchať. A bol to ten najneuveriteľnejší nádherný pocit. Mala som pocit, toto som naozaj ja. Pamätám, ako som sledovala všetko, čo sa odohrávalo. Pamätám, ako som videla, že sanitka ide po parkovisku ku mne. Ako prenášajú moje telo na nosidlá a začínajú robiť život zachraňujúce opatrenia, aby ma dostali do nemocnice. Pamätám sa, ako som všetko pozerala. Bolo to ako film. Mala som pocity. Bože môj, týmto ľuďom na mne naozaj záleží. Ani ma nepoznajú. Pozrite, ako sa snažia mi pomôcť. Začala som obdivovať svoje telo a hovorila si: áno, som vďačná za telo. Som vďačná za čas, ktorý som tu strávila. Ale to nie som naozaj ja. Pamätám si, ako som cítila anielskú prítomnosť po mojej pravici. Jednoducho ma obklopila láskou a ja som sa pustila. To je najlepší spôsob, ako to povedať. Hneď ako som pocítila túto ľahkosť, spustenia od tela, začala som sa pohybovať tunelom. Začala som cestovať super veľkou rýchlosťou. Bolo to vzrušujúce a naplnené obrovskou láskou. V tom tuneli bolo niekoľko okamihov, keď som si pomyslela: Bože môj, neviem, či do tohoto pocitu dokážem vtesnať ešte viac lásky, pretože prasknem. Aniela som fyzicky nevidela očami, ale ani som to nemusela. Najlepšie to možno opísať tak, že 5 zmyslov, ktoré máme tu na zemi, ktoré rozpoznávame v našich telách, sú obmedzujúce. Keď som bola v tej forme, bez ľudskej schránky, už neboli obmedzené. A tak som dokázala vidieť nielen očami. Bolo to oveľa väčšie, takže som mohla vidieť a cítiť aniela. A aniel bol tak neuveriteľne krásny. A mal so mnou toto spojenie. Pýtala som sa, ako môže jeden človek získať toľko lásky? Cestovali sme dosť dlho a cítila som, anielská prítomnosť odchádza a nahradila ju ohromujúca prítomnosť Boha. Boh bol so mnou a všade okolo mňa a všade boli hviezdy. Bola som v galaxii. Bol to ten najneuveriteľnejší pocit. A zároveň som si povedala: Páni, som doma.
Vedela som, že som doma. To bol domov, nie zem. Prvýkrát som si to uvedomila. Bolo to také neuveriteľné byť s Bohom v jeho prítomnosti. A pamätám, ako mi v mysli prebehlo toľko pocitov a myšlienok. Ako som si pomyslel na nejakú otázku, Boh mi hneď na to odpovedal a naplnil ma láskou. A tak sa dial tento veľký okamih učenia. Pamätám si, ako mi Boh povedal, aby som sa pozerala pred seba. A ja sa pozerám pred seba a obdivujem všetky tie neuveriteľné hviezdy. A vidím niečo zaujímavé. Hovorím si, páni, to je ale zaujímavé. Hviezdy sa zoradili a vytvorili obrovskú oponu. A ja som videla, ako sa hviezdy rozchádzajú a odpočítavajú. 3, 2, 1 a sledujem svoj život Eriky McKenzie. A potom prvým obrazom na tom filmovom plátne som bola ja v nemocnici. Mama ma držala v náručí, práve ma porodila. Začíname v okamihu môjho narodenia. A pokračujeme v prežívaní všetkých týchto okamihov v mojom živote. Jedna z prvých spomienok bolo, ako mi v prvej triede vypadol prvý zub. A potom si pamätám, ako som v tretej triede vyhrala súťaž v hláskovaní. Potom som skončila strednú, vydala sa, stala sa matkou. Pamätám si, ako sme to pozerali a naplňala ma všetka táto láska a obdiv od Boha. Všetky tie pozitívne momenty učenia si užívam. Začínam mať pocit, že sa vo mne prejavuje tá ľudská, racionálna stránka, ktorá čakala. Vyrastala som v kresťanskej rodine, kde nás učili, že budeme súdení, lebo sme hriešnici. Takže potom začnem panikáriť a myslím si, Boh ma nesúdi. Prečo ma nesúdi? Medzi mnou a Bohom sme komunikovali telepaticky. Takže mala som tieto myšlienky ohľadom súdenia. Boh mi ich číta a nahrádza ich láskou. Boh ma miloval. Boh ma nesúdil. Súd je opakom lásky. To sa mi Boh snažil naznačiť, aby som to pochopila. Nemáme právo súdiť nikoho iného a nemáme právo súdiť sa sami. Ak sa súdiš, nemôžeš sa mať rád. Keď som bola na zemi, robila som všetko zlé. Stratila som mnoho času súdením seba samej. Pozri sa, čo si urobila. Toxické správanie, ktoré som robila, viedlo k mojej smrti. Pamätám si, ako mi Boh povedal, aby som sa pozrela napravo. Potom sa predo mnou objavili veľké okuliare, lenže nemali normálnu veľkosť. Mali veľkosť ako auto Volkswagen Chrobák. Tak nejak by som to opísala. A Boh mi povedal, aby som si ich nasadila. A to nebolo možné. Ako si ich mám nasadiť? Veď majú veľkosť vozidla. Pamätám si, ako som ich rukami zdvihla a pritiahala si ich k tvári a nasadila. Keď som si ich nasadila, tak sa mi perfektne hodili. A Boh povedal, pozri sa teraz. Tento raz som videla všetko, čo som nevidela v prvom životopise. A Boh mi vysvetlil. Tieto veci, ktoré uvidíš, sú dôležité. Jedna z mojich prvých spomienok bola z Brownies, keď som bola malé dievča a boli sme v domove dôchodcov. Nejak som sa odlúčila od skupiny a prišli ma hľadať. A ja som bola v izbe jednej z klientiek. Sedela som jej na kolenách a česala jej vlasy. A pritom som jej spievala. Ježiš ma miluje. Tú pieseň, ktorá sa učí v kostole. A množstvo lásky, ktorú tá žena cítila späť, bol obrovsky silný.
Len tá malá vec, ktorú som urobila. Toľkokrát nevenujeme pozornosť veciam, čo robíme, ktoré skutočne prinášajú zmenu. Neprikladáme im hodnotu. Nemyslíme si, že sú dôležité. A Boh ma tu počas celej tejto lekcie učil, že len na tom záleží. Pozerám sa hore na hviezdy a pred sebou vidím police s knihami. Najväčšia knižnica, akú som kedy videla. Pretože je taká vysoká, že hore ani nedovidím. Na všetkých policiách sa objavili darčeky. Každý bol odlišný. A potom mi Boh začal hovoriť. Erika, keď si sa narodila, dal som ti dar trpezlivosti a dar krásy. Nemyslela som si, že som pekná. Ak som bola, nie je to pravda, povedala som Bohu. Prečo sa so mnou takto zaobchádzal? Jemne ma zastavil, opravil ma a znova povedal. Keď si sa narodila, dal som ti dar trpezlivosti a dar krásy. A v tej chvíli som prvýkrát pochopila, čo dar krásy skutočne znamená. Nie je to to, čomu ma učili veriť a čomu ľudstvo verí. Toto Boh považoval za krásne. A bola to krása, ktorá vychádzala z môjho srdca. Z môjho srdca. A bola to taká úľava. Prvýkrát to nielen počuť, ale aj cítiť. Zrazu sa predo mnou objavila zem. Je to obrovské a je to dosť blízko, aby som cítila všetku svoju rodinu a priateľov. Vidím niečo, čo nevyzerá prirodzene. Pamätám si, ako som hovorila, Bože, čo to je? Čo to je? Študujem to a viac na to zamerám pozornosť. Vidím, že sú to plamene ohňa a pohlcujú planetu. Teraz mám bezprostredný pocit strachu, nekontrolovateľného strachu a som vydesená a hovorím Bohu, Bože môj, moje deti sú tam dole, moja rodina, priatelia, aj zvieratá. Bože, pomôž im. Pozri, tam sú plamene. Vidím záblesky takmer ortuťovej konzistencie, vystreľujúce pomedzi všetky tie plamene po celej zemi. A ja ich sledujem, dvíhajú sa, idú nado mnou a potom idú okolo mňa. Vtedy som sa nemohla otočiť, ale vedela som, že idú do neba. Boli ich stovky a potom tisíce. Boh mi vysvetlil, že to boli duše. Vzlietli a pozreli sa na neho. Všetky duše boli bez zranení od plameňov. Vždy, keď prešli okolo mňa, zaplavila ma obrovská úľava. Veľmi sa mi uľavilo, že boli zachránené. Toto bolo prvýkrát, čo som cítila smútok, obrovské množstvo smútku od Boha. Snažím sa utešiť Boha a hovorím, Bože, pozri, sú v poriadku, sú OK, všetci idú do neba. A on mi povedal, pozri. Tak som sa pozrela znova a to, čo som prvýkrát nevidela, teraz vidím. Boli to malé záblesky, duše, ktoré sa nevzniesli a on smútil, zostali pozadu. Tento smútok od Boha bol taký silný. Nebolo to, ako by stratil jedno dieťa. Bolo to, ako by stratil mnoho detí naraz. Také hlboké to bolo. A ja som povedala, nie, ty im môžeš pomôcť. Viem, že im pomôžeš. Pomôž im. A povedal,
Erika, keď si sa narodila, dal som tebe a každému zo svojich detí dar života. Ale s darom života v ruke som dal slobodnú vôľu. A slobodná vôľa je voľba. Každý si môže vybrať, či chce mať láskyplné spojenie s Bohom. Láskyplné spojenie je energia. To, čo naše duše potrebujú, keď sme tam ako palivo, je láskyplné spojenie s Bohom. Ak si vyberieme láskyplné spojenie, sú duše uvoľnené. To je energia, ktorú potrebujú. Srdce ho bolelo za tých, ktorí sa rozhodli toto spojenie nemať. Keď okolo mňa preletela posledná duša a ja som vedela, že bezpečne odišla do neba, očakávala som, že teraz je môj čas, aby som mohla ísť dnu a pridať sa ku všetkým dušiam v nebi. A pamätám si, aká som bola nadšená a chcela som bežať, rozbehnúť sa do neba a pridať sa k ostatným. Bola som pripravená ísť, pokiaľ ma Boh nezastavil a povedal: Nie, dieťa, ty tu nezostaneš. Predtým, ako ťa pošlem späť, chcem, aby si vzala dary trpezlivosti a krásy a teraz ti chcem dať ďalšie 2 dary. Dar poznania a múdrosti. A keď sa vrátiš, chcem, aby si bola tichá a počúvala ľudí, ktorých som ti vložil do života. A potom, keď budeš hovoriť, vezmeš si trpezlivosť, krásu, poznanie a múdrosť a zmeníš životy miliónov ľudí. Pamätám si, ako som sa snažila rýchlo prísť s argumentom, aby som to u Boha vyvrátila. Ale skôr, ako som vôbec mohla argumentovať, mala som pocit, ako by ma niekto vtlačil do tunela. Tento tunel bol úplným opakom, v čom som vystúpila do neba. Bolo to extrémne pomalé. Pamätám si, ako som niečo počula, ale bolo to veľmi slabé. Musela som naozaj dobre počúvať. A povedala som si: Bože môj, to sú ľudské hlasy. A bolo to desivé. Všetko bolo negatívne. Bolo to plné hnevu, odporu a nenávisti. Prosto to najhoršie, čo ste kedy počuli. Potom som cítila niečo z hĺbky svojho ja. Cítim na sebe ruky, ako ma ťahajú. Vznášam sa priamo nad nimi a oni sa ma snažia stiahnuť dole, pretože som jediné svetlo, ktoré vidia. A som vydesená, pretože každým zmyslom, ktorým cítim ich prsty, mi vysávajú životodárnu energiu. Nebola som doma, Boh tam nebol a jediné, čo som mohla urobiť, keď som volala k Bohu, bolo povedať: Bože môj, pomôž mi prosím, pomôž mi, milujem ťa, nechcem tu byť. Keď som ho volala, opäť som nadviazala to milostné spojenie. Hneď ako som to urobila, cítila som, ako sa zo mňa všetky tie ruky neochotne dvíhajú. Už ma nemohli ťahať. Teraz som sa dvíhala späť, dostatočne vysoko, aby na mňa nedosiahli. Celý čas som mala toto spojenie s Bohom. Bolo to palivo, ktoré ma ženie späť na zem. Nakoniec som sa ocitla vznášajúca sa nad svojím telom na pohotovosti. A vedela som, že je nevyhnutné, aby som sa vrátila do tela. Pozerala som sa na svoje telo. Nemala som dosť času ani len premýšľať alebo sa hádať a bola som späť vo svojom tele. Prebrala som sa, pozerala na svojho manžela a on bol taký vďačný. A ja som cítila jeho lásku a úľavu. Bože môj, musím mu povedať, čo sa mi práve stalo. Bola som v nebi, no nemala som hlas. Žiadny hlas. Veľmi som sa snažila niečo povedať, ale nešlo to.
A oni mi hovoria: odpočívaj, odpočívaj. A sestričky mi podávajú infúziu. Zobudila som sa na to, že lekár vošiel do miestnosti. Povedal: ste hore, dobré ráno, pani McKenzieová, ako sa máte? Ja na to len: zatiaľ nerobte žiadne zdravotné posúdenie. Na to nemáme čas, keď mi začal počúvať srdce. Ja na to: nie, práve som bola v nebi. Bola som s Bohom a musím vám povedať, čo mi povedal. Sledovala som doktorovú tvár. Všetká farba mu okamžite zmizla z tváre. A jednoducho rýchlo odišiel. O chvíľu neskôr vošiel lekár aj so zdravotnou sestrou a mojím manželom. A povedal: sme naozaj radi, že ste v poriadku a máte šťastie, že máte manžela, ktorý vás miluje. Pretože potrebujete pomoc. A súhlasil, že vás dáme do jedného z najlepších zariadení v krajine. Boli si istí, že mám bipolárnu poruchu a že som duševne chorá. Na základe opisov udalostí, ktoré sa odohrávali od rozhovoru s pastorom a mužom, ktorý šoféroval vozidlo, až po to, ako povedali: nemala obuté topánky, bežala cez cestu, nemala nič, kľúče ani doklady. To neznie ako logické rozhodnutie, avšak. A tak si musíte uvedomiť a pochopiť, že sa riadia len tým málom informácií, ktoré sa snažia poskladať dokopy, aby zistili, čo sa so mnou deje. Bol to naozaj zaujímavý zážitok. Keď prvá osoba, ktorej sa snažíte povedať, že ste mali zážitok blízky smrti a potom ste mali tento krásny zážitok s Bohom, vám naznačí, že ste blázon. Nakoniec som išla na psychiatrickú kliniku v Rochesteri v Minnesote. Bola som ďaleko od rodiny, od manžela, ani tam nesmeli byť. Bola som tam takmer mesiac a zistila som, že o tom, čo sa mi stalo, nemôžem hovoriť. Pretože keď som o tom hovorila, tak mi pridali nový liek. Dostala som sa do bodu, kedy mi stále tiekli sliny. Nedokázala som fungovať. Tieto lieky majú určite svoje miesto. Ale vtedy to nebolo to, čo moje telo skutočne potrebovalo. Robilo to pravý opak. Musela som sa naučiť popierať svoju skúsenosť. Povedali: bola si naozaj v nebi? Vážne si videla Boha? A zistila som, keď to budem popierať, potom som dostávala menej liekov. Ona to už nepotrebuje, je v poriadku. Konečne sa stabilizovala. Vidíš, nikdy sa to nestalo. K tej skúsenosti nikdy nedošlo. A takto som sa dostala von. Môj manžel si ma posadil a povedal niečo ako: si späť, si sama sebou, si silná. A som rád, že si mi dôverovala. A mohol som ťa nechať v opatere lekárov. A v tej chvíli som mu povedala: som tak rada, že si myslíš, že som späť. Pretože som silnejšia ako kedykoľvek predtým. Vďaka Bohu. Povedala som mu, že nie som blázon. Nemám bipolárnu poruchu. Ani nič podobné. Povedala som: mala som zážitok blízky smrti. Naozaj som zomrela. Rozplakal sa. Bolo mu to tak ľúto, že mi neveril. Pretože ma pozná od 18 rokov. Človek, akým som bola pred všetkými týmito vecami. Takže vedel, že som späť a že hovorím pravdu. Nemám všetky odpovede. Všetko, čo vám môžem povedať, je to, čo cítim z tejto skúsenosti. Naučila som sa nechať ego zomrieť a nechať len Božie myšlienky a spôsoby, ako by sme tu mali žiť. Všetko je o láske a vzájomnom zastávaní sa, porozumení. Cítila som, že by som mala pracovať v hospici. Pretože predtým, ako sa mi to stalo, som sa bála smrti. Teraz si myslím, že by som chcela, aby každý mal tento pokojný, citlivý zážitok.
Väčšina ľudí, ktorí sú dnes na zemi, necíti, že sú milovaní. Každý z nás je veľmi dôležitý. To, čo všetci prinášame, je veľmi cenné a sme veľmi milovaní. Život je dar, užívajte si ho. Nájdite spôsob, ako ho uspokojiť, aby ste tu chceli byť, kým ste tu. Aby ste tu chceli niečo zmeniť, kým ste tu. Erika McKenzie napísala o svojom príbehu aj knihu. Volá sa Dying to Fit In. Zomrela som, aby som zapadla. Do popisu videa dám link na jej stránku, kde sa dá kniha objednať, žiaľ len v angličtine. Eriku lekárska liečba prinútila spochybniť vzdelávací protokol používaný pri hodnotení skúseností pacientov so zážitkom blízkej smrti v systéme zdravotnej starostlivosti. Erika presadzuje zvýšenie vzdelávania v tejto oblasti a implementácie duchovnej zložky do liečebného protokolu. Ak sa vám video páčilo, ďakujem za každý komentár a like. Budem rád, ak sa podelíte so svojimi skúsenosťami z tejto oblasti. Ďakujem a želám pekný deň.